Takže čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho nového videa zo hry Pet Simulator 99 a je to tak, ideme si zagamblovať a máme 601 tiketov, som kúpil za 5, niečo milióna a mám tu pripravený autokliker, ktorý mi to bude klikať, takže bomby, petardy, brosky. Kolem se rozkládá, všichni píšou paráda, ale hlídej si záda, důležitý je mít dobrýho kamaráda. MG Fitman, keci. Hashtag MG Fitmanik. OK, takže môžeme zapnúť prvé roly. Ja som to vlastne nezapol. OK, už mi to ide, už mi to beží. A že som vydavý. Volal som s kamarátom a on vie, ako to bolo. Gambloval som hodinu a pol. Niečo. A za 5,1 milióna som kúpil 819 tiketov. A som videl, čo mi padne, zatiaľ ako môžete vidieť 555 tiketov mám. A mám 1,517 miliónov. Čo je docela fajné, ale tak na to, že je to skoro 200 tiketov. A za 5,1 milióna som kúpil 819 tiketov. Toto video je hlavne o tom, že gamblíme. Takže je to tak. A celý čas vidíte, ale to neuvidíte, ale keď tam musím úplne takto, úplne nejak tak, úplne, aby som mohol sa hýbať. What? Bro, what are you talking about, man? Aby som to takto nerobil. Čo je plán blbovina, to malo byť skôr takto, keď idem na kameru. A ja idem trošku nad a úplne. Jak vidíte, dole to VIPčko, tak držím palec. 489 spinov a zatiaľ nič, takže som vedavý, čo tam padne. Ne. Bude 455 tiketov a čo tu vidíme? 1 700 000 som ani nepozeral, čo tam padlo. Kamu už tam skoro nám padlo. Ja som už asi cez 1000 tiketov minul. Nope. Neviem, jak z kamera to som bola a cca asi 500 tiketov som pregamblil. A teraz mám ďalších 800 som mal, takže 1400 tiketov som dokopy kúpil. What? Ani jeden huge. Samozrejme, tie gamy, čo nafarmíme, tak podaráme na charitu. Ani holikár. Nedáme to tam. Urobím si, viete čo? Radšej miniem na McDonaldík. To vypadám. A je to tak. Celý čas ste vlasy úplne. Tak úplne Vietnamec, more. Aký sú to tak? Svätý... OK, tak to budem, jak Svätý Peter. Tak to ne, vypadám jak gay. Čo som? Ale ne. Milión 800... To si rožili. Tak ja to minusnem všetko. 1 900 000 mám iba. Skoro 500 tiketov preč. Ale 2 milióny. Takže ja minusem 3 milióny. Akože, bomba. Basta fix. Basta fix! Keď sa naslipí, lepí otravná vec. OK, no poď. Čo tam padne, ľudia, tipneme to, poď. Boxy mi tam nejaké padli, to má 900 000. $900 000 mi tam padlo asi. Poviem high five. A som vydavý. Na konci tiketov to spočítame, čo tam padne. Takže to bude úplný hardcore. Je to tak. Ako môj Sigma boy. Sigma boy, Sigma
to bude. Tak. Sigma. Kto pozná ešte 6-7, tak nech napíše do komentára 6-7. A je to tak, už to není tough, ale bohužiaľ sa to ešte používa. Ja to používam, lebo to je 6-7. 6-7. Druhú ruku nemôžem použiť, ale ak by som to vedel, môžem to vymyslieť. 6-7. Počkaj! To bude 6-7. Počkaj, si telefón opriem. A keď bulgoky tričko, tak to trošku McDonaldiku. 6-7, čo bude 6-7? Ale ako to môžeme vidieť, tak ide to fajne. Pozrieme sa na to. To nie je tak. Ja si ho zoberiem. 278. What? Bro, what are you talking about, man? Keby mi padol huge, tak kamarát, ti na to poviem, že OK, neviem, čo tu bolo smiešné, ale nevadí. 2 milióny 230 2 milióny 2 milióny či 2 milióny? What? 2 milióny, ne? Podľa mňa. 2 milióny. 2 milióny. 2 milióny 300 700. To je veriti. 2 milióny 370 tisíc mám. A som dokonal 5 miliónov. Takže očakávam, že aspoň 3 milióny gemov postratých mi tam padne. A ten huge, keby tam padol, tak to by som si chytil. A tak to by som robil. A Membrovský rozložil se nám na kosti. MG Feme tu celá, no neskutečná střela. By som mal úplne šťastie na to, lebo ten huge má 150 miliónov. Value, takže tak. Takže oficiálne 600 spinov a je to hazard. Je to tak. 6-7. Dobre, to musíme cenzurovať, to nebude to. Dobre, si predal šárne cenzury. 6-7 to bude. A ľudia, do tohto roka chcem hitnúť 1000 odoberateľov, takže prosím, daj like, odber. Ďakujem. Nič si to nespraviť, proste nič. Tam dole štikne subscribe, dáš like, potom komentár, že som debil, alebo neviem, niečo tam dáš a spravíš mi dobre. Ale sebe zaspraví zle. Ti na to odpíšem. Ale ne, ešte to je jedno. A keď dáte dislike, tak mi to je jedno. Ale tak radšej dajte like. $3,35 milióna. Počkaj, ja to kliknem. Tak. Celá obrazovka nebude vidno, keď to kliknem. Dobre, takto. Ja už som tam. Počkaj, si vás premiesním. A... Takže mne padlo toto, mini čestky. 16 000. 16 000, čo tišíme? Takže to má hodnotu 400 000, to predám za 400k. Není to smiešné. Není. Dobre. Takže gambling máme za sebou. A čo s tým spravím? Že
Asi nič, lebo som všetci budete smiať do komentára, že som všetko prehral. Pol bilióna. Tak veľa ne, 2,5 mega, ty kokos. Do Training Plaza, počkaj si to trošku takto. Čo som to spravil? Ideme do Training Plaza. Ja omlúvam sa, ale proste... Musím kúpiť ďalšie. No ne. Ne, koniec hazardíka. Už som to závislý na tých spinoch. 1400 spinov, ani jeden už mi nepadol. Napíšte dolu do komentára, ak mám otvoriť 10 000 spinov. Ale otvorím to samozrejme vtedy, keď to bude 5 lajkov na tomto videu. A viacerí budete písať, že otvor 10 000 spinov. Tak to spravím. Samozrejme, a svedaj, že koľko zase lusneme. Ak lusnem všetko, tak si to s vami vyjavím. Ale ne. Počkaj, a jak to spravím? To kúpim a všetko to predám lacnejšie. Všetko to predám drahšie, ak to kúpim. Všetko to predám, som závislý. Okay. Ale dobre, koniec. Si kokos. Ti vravím. Bombini, gúci, šimpanzini, bananiny. Čo tam predám? Rozmýšľam nad tým, čo tam predať. Ale asi nič. A viete prečo? Lebo ty vieš prečo. To čo sa stalo? Že čo mi to sliklo normálne. Že Nikolazíkek. On sa volá tu Niky Zeta, že dáte mu všetci frenda a on si vás určite pridá, garantujem. What? Bro, what are you talking about, man? Ideme ho nájsť. Ideme nájsť Nikoláza. Nikoláska. Dám si hoverboard. A pod Nikolásku, kde si? Nikolásku, kde si, nájdem si ťa. Poď ku mne. Čo sa ma bojíš? Čakaj. Musím takto držať, dement. Kaž Nikolásku, kde si? Nájdeme si ťa, poď sem. Video, že? Jak to omeguje? Trošku zasekané. Ospravedlňujem sa. Už také videá nebudú vychádzať. Ako záujem editora, čo som hovoril už v minulom videu. A je to tak, ale nejaké lacnejšie. Než 30 €. Ale kde si, Nikolás? No ja si ťa musím, takto si ťa nebudem hľadať, hodorí ti, Nikolás. Kde si? 100... Kde je Vriti? Ma opustil, on je v vojde? Ty si už v vojde, ale hovno. No neverím, že ty si v vojde, Nikolás, to mi ne, to ne. Však ešte ráno si bol v tomto Spamlorde a už si v vojde. To si skoro robíš, dobrý deň. Ja viem, toto video bolo gambling, ale proste hľadáme Nikolasa. Takže Nikolás sa stratil. Nikolás to není. Nikolás sa stratil. OK, aby som niečo natočil, ale tak, neviem čo. OK, asi Nikoláska nájdem. Nikolásku! No asi si ťa nenájdem, Doriti. Asi ne. Ty to nebudeš. Mi ani nehovorí, že ty si na World 4. OK, si tam. Ale vieš, čo ma ľudia napadlo? Počkej, si tam preč tejto. Hoverboard si tam preč. Doriti. V tomto videu dáte 10 lajkov, tak nakúpime týchto tiketov, ktorí stoja
25 001 nakúpim 1000. Je to tak. 1000 ich kúpim. Ak na tomto videu bude 10 lajkov a veľa viewsu, tak som ochotný kúpiť to. Je to tak. Samozrejme, mám vás rád. Takže sme na konci tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a do komentára napíšte, čo sa vám najviac za toto video páčilo. A hovoril som, dáte 5 lajkov, natočím hentých za 5000, že ich kúpim 10 000, ale ak dáte 10 lajkov na tomto videu, tak týchto Void tiketov, ktorých sa 25 000, ich kúpim 1000. To vyjde mám 25 milión gemov, takže potrebujem na to veľa gemov. Takže prosím, like, odber, ak to chceš. Takže zatiaľ, čau.